chronická bolesť sprevádza neustále a chcete sa vyhnúť operácii, je nevyhnutné poznať účinné alternatívy k tradičným metódam, ako sú anestetické gély alebo injekcie proti bolesti. Odporúčam vám pozrieť si toto video až do konca, aby ste sa mohli informovane rozhodnúť. Ahoj. Volám sa Kristína, reumatologička s viac ako 2 desaťročiami skúseností v tejto oblasti. V tejto prezentácii vám poskytnem základné informácie o Flexsana, aby ste sa mohli rozhodnúť, či by toto riešenie mohlo byť úľavou, ktorú hľadáte. Pripravte sa na objavenie cenných informácií, ktoré je ťažké nájsť inde. Pred kúpou Flexsana na úľavu od bolesti je veľmi dôležité dávať si pozor na to, kde ho kupujete, pretože nie je dostupný v lekárniach, ale iba na oficiálnej webovej stránke. Pre uľahčenie som do popisu tohto videa a do prvého komentára pridal odkaz na oficiálnu webovú stránku. Jediným kliknutím budete presmerovaní na výrobcu. Teraz sa pozrime, čím sa Flexsana odlišuje. Tento doplnok poskytuje okamžitú úľavu od bolesti tela znížením opuchu a zápalu a odstránením necitlivosti. Okrem toho nielen zlepšuje pohyblivosť, ale pomáha aj obnovovať chrupavkové tkanivo. V priebehu rokov prirodzené starnutie chrupavky spôsobuje trenie medzi kostiami, čo vedie k rozvoju osteoartrózy. Tento stav spôsobuje bolesť, stratu pohyblivosti a zápal, ktorý postihuje menej aktívnych aj aktívnejších jedincov. Ak vás už nebaví skúšať tradičné metódy bez úspechu, tento produkt môže byť riešením, ktoré vám konečne prinesie úľavu. Flexsana pôsobí priamo na nervy, zastavuje zdroj bolesti a poskytuje skutočnú úľavu. Nielenže maskuje príznaky, ale lieči aj základnú príčinu, obnovuje poškodené chrupavkové tkanivo a úplne odstraňuje problém. Po 1 mesiaci užívania kapsúl je možné úplne obnoviť spojivové tkanivo, čím sa zníži bolesť v dolnej časti chrbta, nohách, ramenách, kolenách, rukách, chrbtici a dokonca aj v bokoch. Podrobné informácie o zložkách a výhodách Flexsana nájdete na oficiálnej webovej stránke. Predstavte si život bez bolesti, v ktorom si naplno užívate svoje obľúbené aktivity, či už ide o športovanie, vykonávanie každodenných úloh alebo jednoducho zdieľanie výnimočných chvíľ s blízkymi. Flexsana je mimoriadne účinný a klinicky overený, bez ohľadu na vek. Je 100% bezpečný, takže ho môžete používať s dôverou. Tí, ktorí zažili bolesti kĺbov, chápu túto výzvu a preto je dôležité zvážiť riešenia, ktoré ponúkajú účinnosť aj bezpečnosť. Pamätajte, Flexsana nie je dostupný v lekárniach ani kamenných predajniach. Vyhnite sa napodobeninám, ktoré by mohli ohroziť vaše zdravie alebo viesť k zbytočným výdavkom. Flexsana kupujte iba na oficiálnej webovej stránke, kde nájdete originálny produkt za lepšiu cenu. Ak uvažujete o kúpe originálneho Flexsana, kupujte ho iba na webovej stránke výrobcu, odkaz na ktorú nájdete pod videom. Dúfam, že vám moje video pomohlo. Ak máte akékoľvek otázky, neváhajte zanechať komentár.